Keď vás... chodíte po zájazdoch, Jano, vy máte veľa takýchto vtipných, veselých príhod? No jasné, tie zájazdy sú super. Ale my máme najkrajšie zážitky, keď ideme na zájazdy do tých miest ďalej od Bratislavy s fanúšikmi, alebo teda s ľuďmi, lebo tam sú o mnoho srdečnejší. No. Že si nás fotia pri jedle, pri jedení pizze a podobne. Ja som raz jedol v reštaurácii pizzu a pán Čašník, teda predtým, ako sme si ju objednali, a zrazu on prišiel z kuchyne a takto s foťákom, respektíve s mobilom, a hovorí: "Nedajte sa rušiť, jedzte ďalej." A ja teraz s pizzou takto, že... A som zostal takto v tom geste a on: "To je všetko, dovidenia." A odišiel späť a hovorím Braňovi Deákovi, sme spolu jedli, vieš čo, Braňo, ja si to nechám akože páči. Tak som odišiel, tak som išiel za ním a hovorím: "Prosím vás, my nie sme opice, aby ste nás prijedli, tak sa aspoň opýtajte." A on, že: "Veď to je v poriadku, ja vám tú fotku ukážem." A ja: "Tu nejde o tú fotku, tu ide o princíp." A on: "Nie, ja vám ju ukážem." A ukázal mi fotku, a na tej fotke s plnou hubou pizze, tak že... A ja, že tak... Stálo vám to za to? A áno, lebo si viem predstaviť, že hneď by si bol na reklamnom pútače, chutí Koleníkovi, bude aj vám. Jasne. Ale je pravda, že sme nemuseli potom platiť. No, vidíš. Nemuseli sme platiť za to, že pán bol drzejší, ako mohol byť.